Big Boss, toto je tvoj pohreb. Big Name! Faktor! Aha, toto je tvoj pohreb, ty kokot. By si do rána skapal. To staneš na piču. Chytám pero papier, začínam písať si. Rád to napíšem, keď to niekto zaslúži si. Zase niekto ohováral, zase mal niekto veľké reči. Big Boss, ty kokot, počúvaj tieto veci. Chceli sme ti dobre, no ty ne a ne. Nechceš si dať poradiť, tak choď radši do piče. Nepočúvaš iných, počúvaš len seba. Si strašne jebnutý, bolo ti to treba. Už nemáš čo na mňa povedať, teraz hovorím ja. Hovorím za seba, z celé hip-hop fórum a ľudí zo svojho okolia. Čo dá, spája jedna cesta, hip-hopová tvorba. Púšťaš sa do každého, čo ti niečo vytkol. Ty si kokot, a nie Big Boss. Áno, ty máš flow, štýl a skills. Škoda, že sú to všetko iba sny. Jediný, kto tvrdí, že si fresh, si len ty. Buď si retard, alebo sa tvoj rozum odebal na trip. Ty si kokotko, a to fú, absolút. Vyšmer oknom, Mike, a choď oberať fazu. Kým ti nerozbijem papu, myslíš si, že si mereš, do by si sereš, ani o tom nevieš. Vieš klep, ty trapko, chcel si byť katom, no si len na trapou. Dúfam, že viac ti netreba, lebo viacej nechcem. Viac, nechcem.